dielo Jana Levoslava Belu má významné postavenie v rámci slovenskej hudby, ale aj v kontexte európskej hudby. A práve jeho piesne sú mi veľmi blízke. Pripravujem sa teraz interpretovať v podstate významnú časť jeho vokálnej tvorby. Jan Levoslav Bela posielal svoje piesne dokonca Robertovi Schumannovi, ktorý sa k ním vyjadroval veľmi obdivne. A pieseň Berglocke, ktorá by sa dala pomenovať možno až takou malou kantátou, je to pieseň pre soprán a orchester, skomponoval na text básne Markusa Kuttnera. Táto báseň hovorí o tom, ako pochováva otec svoje dieťa a ako na ňo spomína počas vianočného obdobia. Takýto osud postihol i Jana Levoslava Belu. Zomrela mu dcerka na Šarlach a preto i výpovedná hodnota tohto diela je veľmi osobná z jeho strany. Ja som sa k tomuto dielu dostala už v roku 2008, kedy som ho interpretovala so Symfonickým orchestrom Slovenského rozhlasu. A neskôr som túto pieseň nahrala i pre vydavateľstvo CPO. Zatiaľ teda táto nahrávka ešte nebola vydaná. Čiže mám v tejto piesni i mimoriadne osobný vzťah. Súčasne ako matka ten text taktiež veľmi živo prežívam a táto hudba v spojení s týmto textom je veľmi silná. Zároveň sa podaril úžasný čin, že sa táto pieseň uvedie v rámci záverečného koncertu, ktorý zaznie pod taktovkou žijúcej legendy dirigenta Vladimíra Fedosejeva. Pre mňa je to veľká umelecká výzva stretnúť sa s touto osobnosťou a o to viac sa teším, že spojenie osobnosti Vladimíra Fedosejeva a osobnosti skladateľa Jana Levoslava Belu sa uskutoční v rámci najväčšieho festivalu hudobného, ktorý na Slovensku máme a že teda môžem byť pri tom, ako sa toto všetko odohrá. Srdečne všetkých pozývam.